Povedzte mi niečo, čo spravila pre tento národ pani premiérka Radičová. Okrem toho, že sa zviditeľnila v nejakých časoch ako poslankyňa, ktorá hrdinsky odišla z parlamentu, lebo hlasovala za dvoch. Čo spravila táto pani premiérka? Také rukolapné pre tento národ. A také niečo, čo sa dá nahmatať finančne. Okrem nejakých výjavov, my budeme lepší, morálni a dobrí. No tak ale to na každej deň hovorí každý starosta pred voľbami. Pokiaľ si niekoho napadne z poslancov, že ma osloví, lebo to je prvý predpoklad, či by som kandidoval a vyžaduje to môj súhlas a dodanie nejakých dokumentov, pokiaľ sa niečo takéto stane, či to bude verejná alebo neverejná, čiže tajná, samozrejme ja ten súhlas dám. Lebo ja si myslím, ja mám 47 rokov. Keď bola revolúcia, mal som nejakých 26. Ja tu žijem v tomto prostredí kompletný celý svoj život. Títo ľudia sa tu pregrcávajú a pretúlávajú od sociológov cez politikov na filozofiu a sociológiu a zasa niekam a nikde. Čo to je Zajac? Čo robil ten pán Zajac poslanec? Dostal. A neviem, Matovič. Čo robili? Kde to boli tí ľudia? Trtošili sa niekde po tomto štáte a zrazu sú zvolení poslanci. Toto sú zástupcovia ľudu. Nehnevajte sa na mňa. To je cirkus Humberto na kvadrát. Nie ani na druhu, ale na kvadrát. Toto, čo sa momentálne deje, jednoducho nesmeruje k tomu, aby oni dovládli 4 roky. To je môj náhľad. Nie kvôli tomu, že by som nechcel, aby nedovládli, ale som normálne analytický, sedlácky rozmýšľajúci človek a vidím, že to, čo je medzi nimi, im nezaručuje dlhšiu dobu než do toho augusta.